Popoludnie z BBFM. Miroslava Čurila vyštudovala funkčnú psychosomatiku, je certifikovaný coach, absolvovala niekoľko programov vedomého tela, programy tvárovej jogy a je aj v programe globálnej certifikácie ako mentor pre zdravie a krásny výraz tváre. Ľudská tvár je pre ňu ako otvorená kniha, ktorej dokáže prečítať aktuálne emócie alebo aj tie, ktoré sa ľudia snažia ukryť. Počúvate BBFM rádio, od mikrofónu vás pozdravuje Veronika Samborská a tiež mentorka pre krásu a psyché Miroslava Čurila, ktorá v najbližších minútach prezradí, ako sa k psychosomatike a tvárovej joge dostala. K tejto práci ma priviedol osobný príbeh. Tým, že som senzitívny človek a že viem, že je pre mňa dôležité pracovať v radosti a mať sa dobre, a cítila som v istom období, že to tak nie je. Že sa proste nemám dobre, že sa necítim naplnená v práci a dokonca som bola ešte aj na materskej dovolenke, kedy som strácala cieľ, že čo robiť. Zisťovala som, že to, že nemám cieľ, mi prinieslo zdravotné problémy. Chvála Bohu za tieto zdravotné problémy, pretože práve vďaka ním, tým, že sa mi zhoršoval stav fyzicky a aj psychicky, to nebolo bohvie čo, tak som hľadala, že potrebujem sa zachrániť, že ja potrebujem naspäť žiariť, lebo mi úplne zhasla iskra v oku a žiara a nič ma nebavilo. A to bolo najhoršie, že mala som vlastne skoro dvojročnú nádhernú krásnu dcéru a nič ma nebavilo. Vedela som, že musím sa zachrániť sama, pretože keď som aj v okolí hľadala podporu, pomoc, tak nikto nevie na 100% pomôcť tomu druhému, pretože nenosí jeho topánky, nevie, čo zažíva. Takže som začala prosiť nejak život, že nech mi ukáže cestu, nech mi ukáže smer. Vtedy moja veľmi dobrá kamarátka, ktorá žila v Prahe, povedala, že poď vyskúšať ísť k psychosomatičke, ktorú ona pozná a ktorá jej pomohla s veľmi ťažkým zápalom močových ciest. Poď sa s ňou porozprávať o tom, čo sa ti deje. Ja som mala totiž takú diagnózu, že mňa svrbela pokožka na celom tele a sťahovalo ma. A to bola čisto psychika, že som nebola spokojná, takže mi sťahovalo kožu. Tak som odišla do Prahy a tam som počula vetu, ktorá ma zdvihla zo stoličky a ktorá mi aj ukázala nové smerovanie. A tá veta od Tonky Kšemieňovej bola pre mňa ako slnko, keď sa zasvietí na totálne zamračenej oblohe. A ona mi povedala, že všetko na tele sa mi zregeneruje samé, pretože telo sa opravuje samé. A mňa fascinovalo to, že telo je taký veľký zázrak. Ako sme sa o tom telesne rozprávali, tak som zistila, že procesy, ktoré sa v našej fyzickej schránke odohrávajú na základe psychiky, je moja cesta. Ja som to zrazu pocítila, ja som vedela, že som doma a za pár mesiacov som sa skutočne úplne zo všetkého dostala a vyliečila vďaka tomu, že som našla som svoje poslanie, našla som svoju náplň alebo volanie duše, proste šťavu. Opäť som ju objavila. A nebolo to samozrejme také, že ako v telenovele, že to prišlo hneď, ale postupne sa mi otvárali oči viac a viac a som sa začala prežiarovať, tešiť zo života. Ono sa potom už toho konštruktívne rozmýšľanie, ktoré som zrazu nabrala, nabalovalo a začala som vytnúť. Vtedy som ešte tvárovú jogu nepoznala. Poznala som len psychosomatiku, začala som ju teda študovať. Narodil sa mi syn a bol nespáč. A ja som si všimla, že dobre, tak síce duša je naplnená, ale to fyzické telo a tie opuchy pod očami a tie padajúce kontúry, to nie je bohvie čo. Takže som hľadala aj spôsob, ako bez invazívnych zákrokov vyzerať naspäť tak, ako som vyzerala pred ochorením a pred pôrodmi, tak som sa dostala k tvárovej joge. BBFM rádiu sa zhovárame s Miroslavou Čurila a vrátime sa ešte na chvíľu k psychosomatike. Psychosomatika, ktorú som ja študovala a ktorej sa venujem, je trošku iná od také, ako bežne ľudia poznajú z ezoterických literatúr. Je to psychosomatika založená na výskume doktora Hamera. Je to normálne odbor, ktorý je vo svete uznávaný, na Slovensku a v Čechách až tak ešte nie, ale však vieme, že u nás sme v plienočkách s mnohými témami, takže to príde. Je to nová germánska medicína, konkrétne sa volá ten smer. Boli na to aj riadne štúdie, ktoré doktor Hamer urobil na onkopacientoch. Boli to niekoľko desiatky tisíc onkologických pacientov, ktorí sa vyliečili na základe toho, že zmenili uhol pohľadu na svoj problém. Zdá sa to rozprávkové a zdá sa to, že to asi je príliš naivné si myslieť, že zmenou myslenia sa telo vylieči samé. Sama na sebe to mám vyskúšané. Vidím to u mojich klientkách, že to naozaj tak je, že choroby odídu samé. Nie úplne samé. Je pravda, že je tam potrebná práca s nastavením mysle, čiže otvoriť si mysel viac. A toto je tá psychosomatika, ktorá je riadne
vlastne vo fyzickom tele prejavená, že naša myšlienka sa skutočne prejavuje. Zdravotný stav sa nám dokáže krásne upraviť, keď robíme psychohygienu. To znamená, že staráme sa o to, aby sme svoje myslenie nepustili len tak voľne, že sa rozbehne dole kopcom, lebo to ľudská myseľ dokáže sa niekedy zbytočne trápiť, nabaluje si problémy a vymýšľa si v podstate problémy alebo chytá problémy iných. Na nás je, aby sme zodpovedne sami k svojmu životu si svoju myseľ udržiavali v čistote ako rieka, keď je čistá. Presne by som prirovnala aj našu myseľ k vode, že keď je čistá, krásna, zdravá, ale ako náhle sa zanesie bordelom, plastové fľašky, gumy, odpady, všetko možné, plienky staré nahádzané, no tak to tak potom aj vyzerá, nikto by tam nevkročil. Vlastne takto metaforicky by som to prirovnala k našej mysli, že aj naša myseľ takto potrebuje si udržiavať čistý tok. Psychosomatika objavuje súvislosti medzi našou psychikou a telom. Vznik, vývoj a priebeh akejkoľvek choroby úzko súvisí s našou psychikou. A či súvisí psychosomatika aj s vrázkami a tvárovou jogou, sa dozviete o pár minút. BBFM Rádio. Naše Bystrické. Miroslava Čurila si dvere k ženskej duši otvára cez prácu s tvárovými svalmi a výrazmi. Venuje sa tvárovej joge v koncepte menej je viac, čo v preklade znamená odstraňovanie zlozvykov a uvoľnenie sa do prirodzenej krásy. Tento koncept podporuje vedomosťami a praxou z funkčnej psychosomatiky. Ako sa jej v praxi podarilo psychosomatiku s tvárovou jogou prepojiť? Počúvajte BBFM Rádio a rozhovor s Miroslavou Čurila. Ďalšia vec, ktorú fakt, že milujem a pripájam ju go svojej práci, tvárová joga, ktorú vlastne prezentujem oveľa viac ako psychosomatiku. Čo som si všimla, tak žienky naozaj riešia, že chcú vyzerať pekne. A ja to aj chápem, že sama chcem vyzerať dobre, alebo cítiť sa dobre. Ja som si všimla, že vyzerať dobre neznamená vždy vyzerať dobre, že to je proste, jedna vec je pozlátko, ale druhá vec je žiarivosť tej osobnosti. Čiže je úplne jedno, či máme 2-3 vrásky navyše, ak s nás vyžaruje radosť, ak s nás vyžaruje život. A fakt nezáleží na tom, v akom veku. Nezáleží, lebo mala som aj klientku, ktorá mala 70 rokov a prežiarila mi celé štúdio takou láskou a krásou. Je môjim vzorom, ako chcem ja vyzerať, keď budem mať 70. Čiže je to o tom nastavení mysle. Tvarovú jogu som spočiatku nevedela zakomponovať do toho, že ma baví psychosomatika. Fakt, že trvalo mi to dokonca asi 2 roky, kde som si dávala aj rôzne koučovacie stretnutia na to, že ako ja mám spojiť dva odbory, ktoré ma neskutočne bavia, a to je psychosomatika a tvarová joga. Že jedno je vlastne pozlátko a druhé je veľká hlboká veda. No a zistila som, že naše tvarové svaly sú v podstate mimické svaly a že to všetko spolu krásne hrá, pretože ako náhle som sa začala svojej tváre dotýkať skúmavo, tak som zistila, že mi reagujú vnútorné orgány. Že sa mi pri masáži spánkových svalov uvoľnilo brucho, že vlastne pri tom, ako sa usmievam, dostávam väčšiu radosť do hrudníka, že pri uvoľnení žuvacích svalov znížim napätie celkové v tele, alebo že sa mi podarí lepšie zaspať, keď si premasírujem tvár. To telo je cez tvár tak prepojené, že aj tá tvárová joga a psychosomatika je teda nerozlučná dvojica. Je to pilier fyzického aj psychického tela, čo vlastne my aj sme, takže je to komplex. Tvárová joga je vzdelávanie, ale aj spôsob omladenia a možnosť, ako sa zbaviť vrások bez skalpela. A je v tom ešte oveľa viac. Miroslava Čurila sa vďaka práci kouča naučila vysokej úcte k životným príbehom a jej prístup k dámam, ktoré si želajú byť krásne a plné života v každom veku, je príjemný, ľudský a mimoriadne láskavý. Svoje skúsenosti si nenecháva pre seba. Práve naopak, posúva ich ďalej. Aké programy ponúka, sa dozviete už o chvíľu. BBFM. Naše Bystrické. Tvarová joga urobí s vašou tvárou hotové zázraky. Pružnú a mladistvú pleť získate aj bez injekcií a bezbolestne a efektívne si vylepšíte svoju tvár. Miroslava Čurila, ktorá absolvovala programy tvárovej jogy a je mentorkou pre zdravie a krásny výraz tváre, BBFM Rádiu porozprávala o programoch, ktoré klientkám ponúka. To, čo som skúšala na sebe, čo funguje, tak som hneď cítila, že mňa to bude baviť rozdávať ďalej. Ja som ten typ, že veľmi rada teda ukazujem to, čo funguje, nenechávam si to pre seba ako tajomstvo, s ktorým chcem odísť, ale veľmi ma naplňa zdieľať to so ženami. Takže začala som s takými skupinkami, ako bolo tam v programe 25 žien, a potom sa to ďalej rozrastalo. A teraz naozaj mám veľmi peknú databázu žien, ktoré sú v programoch omlaďovania a zároveň sú aj v programoch, ktoré sa volajú
myšlienky k naplneniu. To je psychosomatický program. Takže mám dve formy vzdelávania, kde sa buď môžu viac ponoriť do hĺbky svojej duše a tak sa starať o to, aby si vyriešili nejaké zaseknutia na svojej životnej ceste alebo nejaké zdravotné problémy a viac sa otvorili životu. Alebo potom mám programy, ktoré ináč aj tak tomu smerujú, že sa otvoria viac aj v psychike, ale ideme na to cez fyzické telo. A to sú programy omlaďovania. A v tých programoch omlaďovania učím ženy techniky, ako sa seba dotýkať, aké cviky používať. Nie ich veľa, skôr som to minimalizovala, aby to bolo praktické pre dnešnú rýchlu dobu, ale dala som tam také fakt, že silné a účinné. Síce im to môžem ukázať, ale to, či to budú cvičiť, je už na nich. A tak som sa rozhodla to nenechať úplne na nich, ale pomôcť im aj v tom, keďže som aj coach, tak si uvedomujem, aké je veľmi dôležité mať mentálnu podporu, pretože keď tam není mentálna podpora, ktorá naozaj rozsvecuje cestu, tak ten človek to zabalí a povie si, a mne až tak nezáleží, že mám vrásku hnevu. Ale niektoré to vydržia, keď vidia, že tá vráska hnevu im mizne a keď ja ich pritom ešte podporím, že dobre ideš, dotýkaj sa viac, alebo rob toto menej, nemrač sa toľko, zvykni si viac sa tešiť a zameriam trošku pozornosť na to, ako sa to dá, tak majú nádherné výsledky. A niekedy som až sama prekvapená, normálne niekedy mám zimomriavky z mojich klientiek, čo dokážu za krátky čas. A oni majú za 2 týždne niektoré vyhladené vrásky vďaka správnemu dotyku. A pre mňa to také fascinujúce, že ma to až dojíma a som pri každej takejto spätnej väzbe veľmi šťastná aj za to, že som prešla takú cestu, ktorou som prešla, aby toto mohol byť výsledok. A teraz neľutujem ani jedno obetovanie sa štúdiu, ani jedno to, že to bolo pre mňa ťažké, lebo toto naozaj za to stálo. Zmyslom práce Miroslavy Čurila je odhaľovať potenciál krásy tela, psychiky a života. Vďaka práci mentorky krásy môžu jej klientky viac prosperovať v biznise alebo sa tešiť zo svojho úspechu v súkromí. V rozhovore onedlho pokračujeme. BBFM, naše Bystrické rádio. V BBFM rádiu sa dnes rozprávame o vnútornej a vonkajšej kráse. Miroslava Čurila, mentorka tvárovej jogy a psychosomatiky, spája tieto dva svety a práve v tvárovej joge vyskúšala jej pôsobenie najskôr na sebe. V tvárovej joge som si tiež prešla takou cestou, že najprv som veľa cvičila. To bol začiatočnícka chyba, by som to nazvala. Kedy som mala síce nejaké výsledky, ale aj tak to trvalo dlho. A potom som si neskôr všimla, že menej je viac. Čo sa týka tvárovej jogy, tak to určite platí v tom, že menej cvikov, ale viac dobrých návykov. Preto ja nemám toľko veľa cvikov, lebo sa snažím učiť dámy, ako majú piť, ako majú žuť, ako majú rozprávať, ako majú používať svoje mimické svaly funkčne. Naše mimické svaly sú totiž to rozdelené na dva typy. Jeden typ svalov je taký, že používaním príliš veľmi tuhne a je preťažený. A keby sme ho cvičili, tak mu veľmi nepomôžeme. A toto je to, čo som aj ja robila zo začiatku takú chybu, že som cvičila celú tvár. Ale väčšina časti tváre sa má práve že uvoľňovať, masírovať a majú sa tam rozmasírovať zlepené fascie, ktoré v tvári máme, a rozpúšťať svalové hrčky alebo také svalové oriešky, ktoré vzniknú tým, že my počas dňa sme v napätí, v strese, v prílišnom maskovaní emócií a tieto masky nám v tvári spôsobujú tvrdosť. Čiže nie je to naozaj o tom, že potrebujeme tvár veľa cvičiť, ale skôr sa jej vedieť dotýkať, vedieť ju uvoľňovať a masírovať, hladkať, vedieť, ako máme piť. Lebo aj pitím z fľaše si napríklad zvýrazňujeme vrásky ešte viac. Dokonca aj spaním si robíme vrásky, keď ležíme pokrčené na vankúši tvárou do dola. Učím moje žienky, aby vedeli bontom pre krásu, som to nazvala. A mám aj konkrétne tento program v ponuke, ktorý je vzdelávací program o kráse. Tam nie sú veľmi cviky, myslím, že iba jeden taký minimálny, najzákladnejší, ktorý je na oči, ale ostatné sú skôr edukácia o tom, aby vedeli, ako si vôbec nevytvárať vrásky. Ako si ich nerobiť a ako predísť tomu, aby sa zobudili niekedy v 50-ke, 60-ke, že čo mám teraz robiť? No už teda nič. Ani nebudú robiť nič. Ale ako sa o seba starať láskavo? Úplne, že každý jeden deň. A chcela som ešte dodať zo pár takých príkladov, že keď aj ženy riešia teda, že sem tam vrásočku alebo povednuté kontúry tvári alebo spadnuté viečka, čo je veľmi časté, tak za tými spadnutými viečkami je smútok. A ja už keď zo tej psychosomatiky viem,
viem, že aké tvárové výrazy čo znamenajú, tak už dávam aj cielene otázky na to, že sa pýtam, že z čoho sú smutné a veľa, veľa krát prídeme na to, že je tam naozaj dôvod a keď sa o tom dôvode rozprávame a keď zmení klientka k tomu prístup alebo postoj, tak sa sama od seba úplne že nádherne rozžiari, takže sa je až vypnú vrásky. Uvoľnením mimických svalov sa dokážu vypnúť vrásky pri témach, keď sa bavíme, úplne že sa krásne vyhladia. Takže toto je úžasné, že to prepojenie psychiky a fyzického tela je tam, je 100%, je funkčné a pomáha mi vidieť komplex. Tým mi pomáha klientke naozaj výrazne pomôcť na jej ceste a rozžiarovať tak ženy. To je to, čo ma baví obrovsky. Tvárová joga spevňuje kontúry tváre a ochabnutú pokožku aj bez prívanu v peňaženke. Efekt cvičenia môže byť dlhodobý, no záleží na tom, či budete cvičiť pravidelne. Pohyb svalov podporuje regeneračné procesy a zvýšenie produkcie kolagénu v pokožke, čím dochádza k vypnutiu vrások. Miroslava Čurila je doslova dôkazom toho, že to funguje. Je krásna, rozžiarená a po vráskach na jej tvári nie je ani stopy. A byť v jej prítomnosti aj len pár minút naplňa človeka pozitívnou energiou. Presvedčiť sa o tom môžete aj vy. Z BBFM rádia sa s vami lúči Veronika Samborská. BBFM. BBFM. Naše Bystrické.